Ak ťa baví technika, stroje a konštruovanie, strojárstvo je pre teba. Naučíš sa pracovať s modernými strojmi, programovať CNC, kresliť v 3D programoch a pripravíš sa na prax v priemysle. Mechatronika spája strojárstvo, elektrotechniku a informatiku. Ak máš rád robotiku, automatizáciu alebo 3D tlač, tu nájdeš všetko na jednom mieste. Naučíš sa programovať roboty, navrhovať mechanizmy a riešiť úlohy budúcnosti. Chceš rozumieť elektrotechnike, obvodom a technológiám, ktoré denne používame? Na elektrotechnike sa naučíš základy merania, zapojenia a programovania. Tu máme kapacitný snímač, ktorý nám detekuje polohu materiálu. Keď sa materiálom priblížime, tak nám zadetekuje. Pripravia ťa tu aj na štúdium na vysokej škole alebo prácu v odbore. Štúdium na Strednej priemyselnej škole v Dubnici nad Váhom ti otvorí dvere nielen do praxe, ale aj na vysoké školy. My sme si vybrali strednú školu správne. A čo ty? Pridaj sa k nám.